A už ich tam máme. Máme ich pri svojom náradi na základni, ktoré si spájajú, rozdeľovať budeme musieť urobiť zajazdy a bude to naozaj na poslednú chvíľu, ale výsledok. Problémy sú hlavne na ľavej strane, kde tú prúdnicu sme nezapojili, aj keď sa mi to zdalo, že je to zapojené, pretože prúder javil záujem o svoj zostrek, no žiaľ bez...